Moje meno je Jano Jalč. Pochádza z takého malého mestečka Medzilaborce na východe Slovenska. A chodím do tohto strediska už 30 rokov. 30 rokov isto. A no, chodím sem 30 rokov a pamätám si, keď som začínal, tak začínal som viesť nejakú kamu, alebo jak sa to vtedy volalo? Kama. Áno, to bola Kama. Teraz už tu je normálny klub. A potom sa to nejakým spôsobom rozvíjalo. Však samozrejme, hej, keď sme tu prišli, nikto nás nepoznal. A proste pri nejakej spovedi mi povedal, vtedy to bol Gabo Maník, hej, že sú tu nejaké omše v stredu, mládežnické, tak sme prišli prvýkrát, no a potom to tak už išlo ďalej. Začali byť nejaké stredká, tak sme sa do toho pustili, no a potom už akcie a už sa moderovalo a už ja neviem, čo sa všetko robilo. Čiže tak sme sa nejak tak zapojili a jednoducho, hej, som tu. Pre mňa bolo, my sme sa tu presťahovali niekedy v roku 1997, respektíve ja som tu mal ubytko privát, a videl som presne na ihrisko, presne. A teraz, ja som bývalý futbalista a teraz, že taký trávnik, my sme na východe žiadne trávniky nemali, to bola proste, hej, oranina. A jednoducho, tak som si povedal, že kebyže som tam vedel hrať, alebo že bol tam na takom ihrisku si zabehať, hej, tak toto by bolo super. No ale čo teraz, hej, prídem tam a poviem, ja som Jano Jalč, Medzilaborec a chcem hrať futbal, proste. Hej, nevedel som sa, ako sa tam dostať. A pamätám sa, my sme chodili na omše, na sväté omše v nedeľné do Modrého kostolíka. A boli sme na zastávke a išla pani s modlitebnou knižkou v ruke. Hej, to dodnes jej, hej, môžem ďakovať, lebo to bola evangelizácia. A my, že isto ide tu. Tak sme išli za ňou pekne. Išla do strediska naozaj. Tak sme prišli do strediska, to bola 9:30 vtedy a omšu mal Jáno Martiška. A ja som si tam sadol medzi tých ľudí a teraz jak robil tú kázeň, jak rozprával tú kázeň, ja hovorím, to je presne na mňa, presne. Hovorím, tu chcem chodiť, už som tu, už som sa tešil. A potom tá muzika, bubny, kto to bol? Ne Peťo Hanke, Pálo Hanke. Bubnov, hovorím, roková omša. Tu musím chodiť, hej. Tak, to bola veľmi taká silná spomienka na stredisko, že jednoducho tu chcem chodiť, tu chcem patriť jednoducho. To je stredisko. A mne to tak prišlo, že jednoducho stredisko, aj tí ľudia, aj všetko, čo sa tu dialo, ma jednoducho formovalo vo všetkom. Ja som odišiel z domu, som mal 23 rokov, neveril som si, hej, proste nevedel som o svete veľkom. A zrazu prídeš, hej, a nikoho nepoznáš. Nevieš, kde sa má zaradiť, hej, nejaký doktor alebo neviem čo. Stredisko ma jednoducho vychovávalo, viedlo, formovalo a proste dodnes mám vzťahy. Hej, manželku, dobre, síce mám z východu, ale aj ona sa tu formovala a teda, keď si ma zobrala, tak to bolo aj preto, lebo chodievala tu. Hej, čiže sme sa tak aj navzájom formovali a dodnes, hej, som si tu našiel, ja nemám bratov a jednoducho našiel som si tu bratov. Hej, ja neviem, krstných mojich detí. A dodnes chodievame spolu na lyžovačky, hej, na duchovné cvičenia dodnes. To už neviem koľko, takisto asi, ja neviem, hej, 25. krát, hej, chodíme spolu, hej. Čiže stále ako keby žijeme spolu a samozrejme, hej, stredisko. Ja keď si spomeniem na to, že ja som proste chcel tu patriť. Toto, čo som povedal, že jednoducho, ja chcem patriť tu. Hej, ešte som nemal tu byt, bývali sme kade-tade po privátoch, hej, ale potrebovali sme už riešiť škôlku a jednoducho, my sme to vyriešili tak, že jednoducho najprv sme mali škôlku, lebo chcem mať blízko pri mamatejke, hej, tak najprv sme mali škôlku a sme nevedeli, kde budeme bývať a nakoniec sme našli aj bývanie cez nejakého salesiánskeho, neviem koho spolupracovníka, nám to prišiel obhliadnúť, alebo jeden byt a jednoducho presne oproti škôlke. Čiže najprv sme mali škôlku. Čiže mamatejka proste bola mamatejka a potom všetko dookola sa proste dialo. Prečo tu chodíš? Lebo to je proste môj domov.
Proste neznášal som upratovanie, alebo neviem čo, ale keď sa išla upratovať mamatejka, hej, proste idem. Lebo práve, hej, stretnem hen toho, presne, aj kopec srandy, hej, všelijakých tých, no proste som sa tu cítil jak doma. A chcel som nejakým spôsobom prispieť. Hej, a hej, to ide samo jednoducho. Hej, keď máš motiváciu, to ide samo a to je super. Hej, čiže berem to fakt jak domov. Prídem tu, proste cítim sa tu dobre. A poviem rovno, že hej, už si tu tak pripadám, keby tam nebola busta Dona Boska, tak je tam moja jednoducho. Hej, že proste som starý chlap už ako keby, hej, a jednoducho už som tu zžitý, hej, to je proste, hej, so všetkým. Aj tí mládežníci sú zase noví, hej, a nemá problém, hej. Včera som ťapkol niekomu, hej, chcel som niekomu inému a ťapol som ho, a my sa poznáme, ja som Jano a už proste už sa poznáme. Hej, čiže, hej, aj tí, ja neviem, 18-roční teraz, no čo ja môžem s 18-ročnými teraz akože riešiť a fú. Hej, čiže je to tu také super, milé, dobre sa tu cítim, hej, som tu jak doma, prijatý, je to fajn, no preto tu chodím. Dnešným mladým, ktorí chodia tuto na mamatejku, by som odkázal, aby nešetrili krokom, energiou, lebo jednoducho všetko sa im vráti. Aby proste žili proste život, hej, medzi sebou, dokázali si odpustiť a proste a tak. Ak by som mal toto stredisko opísať jednou vetou, tak poviem, že mamatejka sa podobá jednej veľkej šťavnatej broskyni, ty zakusneš a všetci ostatní slintajú. Mamatejka, prajem ti, aby si sa nebála výziev, aby si sa starala o ľudí, aby si tu bola stále a aby tu ľudia chodili radi a brali ťa ako svoj domov. A Pešty má v hlave, vieš, mať takú hlavu v jeho veku, však uvidíme.